Rozprával som sa s človekom, ktorý vybudoval miliónovú firmu, ale mať úspešný, prosperujúci vzťah mu prišlo ako nemožné. Rozprával som sa s mnohými ľuďmi, ktorí majú úspešný, prosperujúci vzťah, ale vybudovať miliónovú firmu je pre nich nemožné. A je zaujímavé si všimnúť, že každý máme svoje nemožné. A to je to, s čím sa dnes ideme hrať. A doplňte si nasledujúcu vetu. Pre mňa je nemožné 3 bodky. Pre niekoho to môže byť mať vzťah, ktorý prosperuje, v ktorom je dobre do 6 mesiacov. Pre niekoho to môže byť zarobiť mesačne 10 000 eur. A teraz sa ideme pozrieť a naozaj dôkladne na to mňa, na to ja, pre ktoré je to nemožné. Ako by ste opísali to ja, pre ktoré je nemožné to vaše? Je to ja, ktoré sa bojí toho, že keď sa nepodarí toho, čo sa snaží, tak sa iba potvrdí pravda o tom, že nie je dosť dobré? Je to ja, ktoré sa porovnáva s ostatnými a myslí si, že ostatní sú lepší ako ono? Je to ja, ktoré potrebuje uznanie? Je to ja, ktoré sa chce zapáčiť? Aké je? Popíšte dôkladne to ja. Naozaj si dajte na tom záležať. A potom si všimnite, že ste tam ešte vy.